Chcel by som tu dnes privítať aj človeka, ktorý určitým spôsobom počas toho vývoja, počas tej práce občianskeho združenia Horná Rimava bol spätý s týmto združením a je to spevák Robo Mikla. Stále mám v hlave tú istú myšlienku, že združenie Horná Rimava a v podstate Roman, to všetko, čomu sa venujú, mňa to veľmi oslovuje a fascinuje a stále vravím, že keby takýchto združení bolo viac a keby ľudia ako Roman aktívnejšie fungovali na území celého Slovenska, v krajoch, v mestách, v obciach, tak si myslím, že aj často smutná situácia mladých ľudí, že nemajú kam ísť, nemajú čo robiť, posedávajú po baroch a nevenujú sa nejaké zmysluplnej činnosti, tak takáto situácia by nebola tak výrazná, aká je v súčasnosti na Slovensku. A sledujem to, lebo komunikujem s mladými ľuďmi a veľa sa bavím o tom, že čo robia, ako robia, prečo robia. Takže je pre mňa veľká česť byť súčasťou práve takéhoto skvelého projektu a dovolím si povedať aj súčasťou tohto združenia Horná Rimava a prispievať nejakým spôsobom do toho, že sa mladí ľudia stretnú a debatujú a rozmýšľajú, čo ďalej, ako ďalej, nejakým správnym, zmysluplným a duchaplným spôsobom. Takže ešte raz ďakujem veľmi pekne za pozvanie, je to pre mňa veľká česť a kedykoľvek na budúce, keď budem voľný a bude to možné, veľmi rád vždy zavítam medzi vás, lebo sa tu začínam cítiť tak nejak domácky. Ďakujem. Si trošku prestrihol ten program pesničkou a potom poprosím, keďže chceme dať priestor aj nejakým ľuďom z Núšťa, aby potom prišla Petka Kobyliaková hneď po Robovi a zahrá nám jednu pesničku. Ďakujeme za zvuk. Ako sa volá ten chlapec, čo nám poskytol? Roman Kobyliak. Roman Kobyliak, čiže asi Petky brat? Áno. Áno, takže Romanovi ďakujeme za zvuk. Nezáleží na strate, nezáleží na žena. Je to, čo nás má, to sú srdce plámené a letí. Nezabudnem na tie zašledy, keď cítili sme sa takými slobodní. V dobrom i zlom spolu v objatí. Hovorili sme si, aké máme sny. Chcem na tomto mieste povedať, že aj vďaka tomu, že som bol aktívny v tom občianskom združení Horná Rimava, tak zrejme aj to pomohlo tomu, že ma občania v Núšti zvolili za mestského poslanca v roku 2010, lebo som už mal za sebou nejaké aktivity, napríklad aj to detské ihrisko. A každý mesiac za plat, ktorý dostávam, tak sa snažím ho dať na nejakú verejnú prospešnú aktivitu. Tento mesiac som ho venoval na jednu vec, pre jedného mladého športovca, on sa tu ešte zatiaľ nedozvedel, ešte o tom nevie. Ale dostane ju teda až keď sa nám predstaví, takže pozývam Damka Frgolca. Ďakujem, Damko, a Damko, poďte vás prosím, že sem poďme na chvíľočku. Damko, mne tvoja mama hovorila, že ty keď chodíš na toľko súťaží, že ty nemáš ešte vlastnú príľbu, tak ja som si dovolil jednu pre teba kúpiť, prosím, odbaľ si ju. Sedí ti, je ti dobrá? Veľký potlesk, prosím.
Čiže ja sa snažím svojimi knižkami svojím spôsobom zlepšiť či už svoj život alebo život ľudí, ktorí sa stretnú s mojimi knihami. Tak mi je práve veľmi sympatické občianske združenie Horná Rimava, pretože si myslím, že toto máme spoločné. A dnes ešte uvidíme, teda sme videli video, na ktorom sme videli, že na kuse zeme, kde rása tráva, sa aktivitou ľudí, ktorí mali chuť a snahu niečo spraviť, tak vytvorili naozaj nádherné miesto, a na ktorom môžu sa deti hrať, urobili svet krajším, a preto mi je to veľmi sympatické, myslím, že máme niečo spoločné. A ja som sa dneska aj doniesol nejaké knižky a rád by som ich daroval. Daroval by som ich Robkovi, jednu knižku za to, že prišiel dnes medzi nás a podporil nás v tom našom snažení. Takže poďme. Super, ďakujem. Nech sa páči. Môžem sa opýtať? Áno. Aj si vyberal, že ktorú? Toto je čisté len tak, ako som cítil. Ako si cítil, lebo pre mňa je takým krásnym paradoxom, čo tu čítam, a veľmi prudko to súvisí s môjim životom. Reštart. Reštart? Prešiel si reštartom? Starý môj taký, že v živote by som nepovedal, že takýto reštart zažijem, aký som zažil za posledné 2 roky. Takže ďakujem. Tak za toto tiež. Jednu knižečku by som veľmi rád daroval mamičke nášho športovca, a presne kvôli tej myšlienke, ktorú som práve povedal, že vždy žneme to, čo sadíme, a vy naozaj sadíte do svojho synčeka krásne semiačka k tomu, že mladý chalán, teraz naozaj doba, keď deti sa až tak nevenujú až tak svojim koníčkom, ako by mohli. A toto sa mi naozaj páči, tak za toto semiačku, ktoré si zasadili do svojho synčeka, naozaj by som vám rád dal knižočku. Ale to Superstar vznikol jeden hit, ktorý sa hrával v rádiách, ľudia si ho veľa spievali. A je aj o tom, o čom sa tu premalo chvíľočko hovorilo, o tých semiačkách a o šťastí. A každému stačí ku šťastiu niečo iné. Niekto si bol zavedá a odpočne. Nikto z teba nespadol, celkom dokonalý. Schýdal sa na chodíkach, vieš, že to sa staví. A čo sú krásne slova, čo máme veľačí. Nechá moc sem. Mne ku šťastiu stačí, práve nech sa páči. Poskúšte si na mne, je mi všetko jedno, kým nie som na dne. Mne ku šťastiu stačí, práve nech sa páči. Poskúšte si na mne, je mi všetko jedno, kým nie som na dne. Ešte raz jeden veľký potlesk malým taekwondistom, karatistom. Ďakujeme im za to, že prišli. Áno. Dobre, nech sa vám darí.